Ja som už pred zápasom zdôrazňoval, že budeme hrať so silným súperom a bol aj silný súper a išlo fakt o každý centimeter. Som rád, že sme zvládli to, že Ďuriša sme vypojili z hry na chvíľu a potom tam do toho nenaskočil. A chlapci veľmi dobre bojovali, musím pochváliť kvalitný výkon aj v obrane na čele s brankárom, ale aj v útoku v takom rozháranom, tvrdom zápase ustali a najdôležitejšie, že 2 body sú doma.